Tu áno, možno na A kameru. ty nie si Jojka, Jožku. No. Televízia, aj, tu je, tu idú, neviem kde, majú tu tepšiu aj to vrne. Ukážte. Či jak sa volá. A čo robíš jemu? Zase nevideli sme. Hej! Vy čo peťarujete? Počkaj. Bochy, ja som pri sebe. Oh. Bochy, či požiaru. Ale ukáž na kameru. Ukáž, či je ostrý. Hej, ten načinec má plnú tindru. To kto tam, brat? Daj si. Ty si tu. Daj na mene. Po hlave, Bochy. Skokava. Keď je tu. Daj na mene. Tu je Joj. Sebe, Bochy. Ale len Bochy boli. Neboli. Teba Ty nebol, si tu. Daj na mene. Boli. Ja bola Maria. No tu máme. Hej. Bracho, tá čo robíš? Bracho, Tak to mi bucho po hlave. idete. Chod sa ho zabiť. Chod sa ho zabiť. Tu je, leží na ne. Jo. Leží. No co ty? No tak, dajte nás, ty pozerám. Bochy. On tupí. On tupí, nie? Tak je. Tupa. Ujďa, čo máte na hlave? Kde? Kde? Tu na papuňu. No, tak. Ja ho se posykala. Poďte sem, Ujo. Čo máte na hlave? Tu na čelo. Joj, ja už idem doma, lidičky. Meďami ma kere. No ideme doma a buchli sa. Ja už trošku. Zápace, vážte tu Rambo. Vážte tu tam. A to čo si musíš Hej, Počkaj. hej, požeraj. Idem. Jede ty. Ja posykana. Osiem! Sięgnę Bartek! Omyślemy! Ja raczej nie kucham, Poczekaj, bo się Zeje, posykam. bratu! Patrz tu, bo Ania Desi. A tu jest! Tu! Śpiewaj! Korona, sipokore, sipalapa, sipalupa, sikaluka, pika, palipa, kalika, kalika, pijen manioka, siapalapalapa. Chodźcie! Teraz! Bochy! Dyk. Buty na płozy, jaj! Idziemy do straszy dziennego domu. Jeszcze tu! Ja się boję. Ten to stał! Ja się już posykam. Ej! Dziandry. Helena! Idę? Gdzie? Ale Andry. No chodź. Ale ty idzie tam. Zabije się. Co się tu? Daj na mecz! Bochy, jeszcze jedną po hlavu idziemy. No, cześć. Tam jest zimno nogi.
Čo ste ujo, a vás to neboli? Jaj, tu je ňamky. Ideme pápať. Dobra, pánovi. Ujo, na čo máte na hlave? Ujo, Lipčák. Hej, Onka. Onka, poď. Počkaj, bochy, ja musím ísť tu. Hej, go. More. Bože, ja už idem doma. Včera to stala, to som mamička. Ja się boję spać. A to nie jest szanga. Ujo, ideme Peťara. Jaj. Ujo, Peťarovať ty nechodzete. Ujo, nechcete petarovať. Peťarovať ty. Ideme Peťarovať? Ideme. Pozri na úrał po ręku. Počkaj, to by sa to nebezpečný Gáčo. Ja o tej idem pre Slovensko má talent. Prvý místo, dajte si pozor. Áno. Ujo, to čo robíte? Práva roľa aj, nie? Vy ste aj sexuálny chlapec, že? Čo sa staráš? Všetko možné, nie? Povedzte Ujo. Ujo, ja som počula ste ešte spievať. Ja aj dedo się nie boimy. A čo toto pravar je? Ujo, nechajte tak, nie je to vaše. Ujo, Dedo, my nechce się nie spievať. boimy, nie dedo. Luther dedo poháňa. Ona Maro Ja pasma. a dedo to nie je sranda. Dedo, zase máš na čo na hlavu? Dedo. Idźcie kuka raketu. Dobre, ideme. Tu bude veľká raketa. Tu je naša mamka. No. Teraz! Ujo! Chodź na to. Ano? Susor? Dobre? Joj, dedo. Żyjesz? Dedo, daj ruku dedo. Daj, pan, Rebeka. Daj, bez dedo, daj. Bez mu się kuje. A teraz ty. Nie, no mam zdrowy, nie? Ja už mám 3%, páne, poďte si pozrieť. Či je ten telefon? Však vy